je taká zvláštna vec, že na Slovensku sa posledné roky deje takáto vec, že je niečo evidentné, že je čierne a je niečo evidentné, že je biele. A na Slovensku sa deje to, že po nejakom čase a po nejakých mediálnych výstupoch, tlačovkách, všeličom, sa začne hovoriť, že čo ty hovoríš, že je čierne, však ale to je biele, čo to nevidíš? A výsledkom je, že časť ľudí začne, že vlastne fakt je to biele, to čierne. To je úplne, že psychologicky neuveriteľná vec pre mňa, ale teda naozaj to tak je. Príklad. Za posledné roky sa ukázalo súdnymi rozhodnutiami, nie že si to niekto myslí, súdnymi rozhodnutiami, že pred rokom 2020, keď bola tá vražda novinára a v tom období, že v tom období tu vo vysokých štátnych funkciách v polícii, na prokuratúre a na súdoch boli ľudia na všelijakých nakách a na finančnej správe a na kriminálnej správe a na neviem, to milión ich je, na poľnohospodárskej platobnej agentúre a na ďalších, že tam boli ľudia, ktorí tam nereprezentovali záujmy tých inštitúcií a teda nás všetkých, ale že tam boli ľudia, ktorí to svoje postavenie používali na obohatenie alebo na moc zopár ľudí. A to sú normálne, že súdne rozhodnutia. To není, že názor proti názoru. To je, že najprv to bolo vyšetrené, potom to išlo pod dozorom nejakej prokuratúry, potom to išlo na súd, ten súd rozhodol, išlo to na odvolací súd, ten rozhodol a znova na ten. Čiže my tu máme, že 40, myslím, rozsudkov, alebo 100 ľudí už pred súdom a z toho, myslím, 40 už odsúdení, ale z vysokých funkcií, nie, že nejaký človek proste mu šiblo a to urobil, že z vedúcich ľudí, že z vedúcich súdov, z vedúcich všetkých policajných orgánov a tak. Na toto sa tu prišlo. Však sme to všetci tušili, však sme preto o tom hovorili a písali, že toto je unesený štát. No ale za tie predošlé roky, ktoré teda Matovič úplne pokazil, ale odhľadnúť od toho, že orgány tohto štátu zistili, že významní funkcionári tohto štátu z bývalej éry zneužívali svoje postavenie na všeličo. A tí ľudia sú už odsúdení. Odsúdení, to není, že úvaha. No ale za posledné roky, za posledné 3,5-4 roky tu vznikla taká vec, že úplný opak, že čierne je biele, že opak, že tu sa porušuje právny štát pri prenasledovaní Smeru. Sme najprv počuli raz. Tak to bolo také, že ale, jasné, bránia sa. Druhýkrát. Ale tak čo, jaké, že však vy ste práve, že odsúdení. Nie, to je, proste nás prenasledovali, vykopávali nám dvere a tak ďalej. A keď sa to povedalo 50. krát, tak už to prestalo byť čudné, aj normálnym ľuďom už to prestalo byť čudné, že počkaj, tak a nebolo to naozaj tak, keď to hovoria už 50. krát, a nebolo to naozaj tak, ale však aj ústavný súd povedal, že tam boli nejaké porušenia. Niektorí tam povedali, že počkaj, ale ústavný súd povedal, že tam boli porušenia v zmysle procesné nejaké, že nie porušenia v zmysle, že to nebolo správne, alebo že ten človek to neurobil, ale že nedostal poštu, alebo... No dobre, ale stále sme to počuli 50. A dnes tu žijeme úplne vo svete, že tu je vlastne, že počúvate ľudí, týchto vládnych, ktorí hovoria, že no a teraz treba napraviť tie chyby právneho štátu. Ale to je, že, ja neviem, tak to... Nie, no a to isté, počkajte, a to isté sa deje s tým mierom, že to je to isté, že Rusko napadne susedný štát, brutálne zabíja tam ľudí, deti, ženy, Buča, všetko. Všetci sme to videli, všetci to vieme, je to v televízii všade. Teraz tá krvácajúca Ukrajina sa bráni, tam zomierajú ich manželia, bratia, deti, aby ubránili svoje územie. A teraz my, tu zase, čo to je, že jasné, nie? Toto celé je to jasné. Nie. Na Slovensku sa začalo hovoriť, že počkajte, tí, čo hovoríte, že treba pomáhať Ukrajine, vy ste za vojnu.
Ale počkajte, že však tú vojnu, kto ju urobil, tú vojnu? Že to nerobila Ukrajina, ani my, to urobili Rusi. Rusi sú za vojnu, nie? Keď ju teda urobili. Nie, vy ste za vojnu a my sme za mier. No a teraz ten historický, krátočký príklad, ktorý sme zažili na vlastnej koži. Že to je úplne, že skoro totožná situácia. Pred druhou svetovou vojnou, keď všetci hovorili, že chcú mier a že teda toho Hitlera treba nejak obalamútiť, aby nebola vojna. Dobre, tak Hitler prišiel s tým, že počkajte, ale na území Československa, na tých hraniciach, na tých hraničných územiach žijú Nemci, do zatvorky Putin hovorí, na území Ukrajiny, na tých hraniciach žijú Rusi etnicky, koniec zatvorky, a Hitler hovorí, no a tí Nemci tam nemajú celkom dobré práva, celkové sa tam nemajú dobré, vlastne je to tak trocha genocída tých Nemcov. A teda, ja by som tak povedal, že tie územia by sme si teda zobrali. No a teraz čo? A teraz sa dialo toto, že tí západní lídri, ktorí boli za mier, povedali, že no dobre, tak čo teraz ideme? Tak ideme s týmto Hitlerom bojovať kvôli tým územiam? A rozumní ľudia im hovorili, že tam nejde o tie územia, veď keď mu to raz takto ustúpite, že mu dáte časť Československa, vy Francúzi, vy Angličania, vy Američania, neviem kto, no tak to je pozvánka na ďalšie územia. Ale čo by to bola pozvánka? Tým bude mier. No výsledok je, že bola druhá svetová vojna s koľko miliónmi mŕtvych? Lebo keď sa ustúpi takémuto človeku, ako bol Hitler, s tým, že zober si kus cudzieho územia, no tak on povie, že aha, tak sa to dá, tak s nimi sa to dá, tak idem ďalej. No. A teraz, toto je jasné, toto sme sa učili v škole, toto je vo filmoch, všade si to prečítate, v hociakých knihách, o Churchillovi, o hocikom. Dokonca sme si tu my v Československu povedali, že to bola mníchovská zrada. Však my sme to povedali, že to je zrada, keď sa niekomu ustúpi a naše územie sa mu odovzdá, aby bol mier. No a my na Slovensku sme to až tak nevolali, že zrada. Dobre, my v Československu. Dobre, no a teraz sa to isté deje. Presne to isté. Že tí, ktorí hovoria, že počujete, nemôžete, že to není možné, aby niekto si odkrojil kus nejakej krajiny a my povieme, že dobre, nechaj si to, ale teraz už bude mier, dobre? Že to nie je možné, lebo tak história nás učí, že takto to nekončí. Jednak je to nespravodlivé voči tej napadnutej Ukrajine, ale rovnako vážne, to znamená, že tomu dotyčnému, keď ustúpite, tak on zistí, že vlastne môže ísť ďalej. No a teraz, čiže mne by sa zdalo, po našej skúsenosti československej, po mníchovskej zrade, že všetci budeme hovoriť, a Češi to hovoria, že počkajte, ale veď vy vlastne chcete ukradnúť časť územia a nám hovoríte, že nechajte nám tú časť územia a potom bude mier. Už sme to zažili s Hitlerom, ďakujeme, neprosíme si to, nechceme svetovú vojnu. Čiže každý, kto takto hovorí, že nie, to sa nesmie, je podľa mňa za mier, a je proti svetovej vojne. A každý, kto hovorí tak, ako vtedajší lídri, naivní, že dajme im tie územia, nechajme to tak, je za vojnu. Lenže my, tak ako súčasná garnitúra vládna hovorí, že oni musia napraviť chyby právneho štátu, tak súčasne, že oni sú za mier. A to sme v pekle. To znamená, že tie elementárne veci, najjednoduchšie, toto nie sú zložité úvahy, čo tu teraz, že my sme tu schopní, my sme tu vo svete, kde 1 a 1 je 3. A my tu márne hovoríme, že počkajte, ale 1 a 1 je 2. Rusi začali vojnu. Nie. 1 a 1 je 3 a vojnu začal Západ. My sme v tomto svete. No.